Nachádzame sa pomaly pri ukrajinských hraniciach v jednom útulku, ktorému chceme tiež pomôcť. Volá sa Útulok na konci sveta a pozrite sa na to, niečo vám ukážem. Takto tu rehabilitujú so psíkami po operácii. Volám sa Gabika a som majiteľkou útulku na konci sveta. Sme útulok nielen pre psíky, ale aj pre všetky iné hospodárske a spoločenské zvieratka. U nás psíky majú viac priestoru a venujeme sa im viac, máme ich pomerne veľa, máme ich 100, väčšinou okolo 100 a teraz momentálne niečo okolo 105. Snažíme sa, aby sa fakt im individuálne venovalo. Máme veľakrát psíky a všeobecne zvieratka, ktoré si prešli veľkým týraním, buď si nesú nejaké zdravotné stopy, nejaké staré zlomeniny, strelné rany staré, alebo psychické problémy majú po rôznych týraniach. A ono, aj keď to vyzerá ako hranie, tak my s tými psíkmi pracujeme v podstate formou hry, aby ich to bavilo, aby neboli v strese, ale aby ich to posúvalo ďalej, aby buď ich pohyb bol menej bolestivý, alebo ideálne bezbolestný, a aby spracovávali tie traumy natoľko, že dokážu samostatne a sebavedomo fungovať. Vlastne ten stres a strach meníme na vedomý pohyb a na nejaké sebavedomie psa. A tým, že ste vlastne takto v blízkosti tej Ukrajiny, tak tie psíky asi nie sú ako v ostatných útulkoch, že proste majitelia ich nechceli, ale sú skôr teda utečenci z tej Ukrajiny, alebo... Máme pár psíkov, ktorí prebehli z Ukrajiny, ale prevažná časť psov sú psi vyhodení, kvázi zdivočeli v rôznych oblastiach, kde ten život nie je úplne ideálny. Sú to psi od asociálov, sú to psi nikoho. Vlastne na divoko žijúce psi zo svoriek, ale zároveň sú to aj psi, ktoré kedysi boli niečie, ale už ten človek proste nechcel. Takže niektoré psíky musíme rozpamätať na to, ako sa správa pes v rodine, a niektoré to musíme na novo naučiť. Minimálna doba, ako dlho u nás pes je 4 týždne, čo vlastne trvá očkovanie, revakcinácia, v prípade dospelého psa kastrácia. Ale častokrát sa nám stáva, že sú u nás psíky roky. Napríklad Liuška je u nás, tuším, už 2 roky, keď sa nemýlim. A je to hlavne u tých psíkov, ktoré buď sú veľké psíky máme častokrát problém adoptovať, alebo majú nejaký handicap. Liuška je trošku ťažšej povahy, je ľahko stresovaná a nemá rada psíky. A len tieto dve veci ju robia ako keby neatraktívnu pre ľudí. Napriek tomu, že to je super gaučanko. A napriek tomu, že sa to dá zvládnuť, pretože keď my to zvládame pri 100 psov, prečo by to človek nezvládol, keby by mal sám doma. A napríklad aj teraz je v miestnosti, kde sú ďalšie 2 psíky, ktoré ležia v pelechoch a ona to proste nerieši, ale nie je vhodná do rodiny so psami. A proste je to niečo, s čím treba pracovať. Ale je to super pes. A takýchto super psov máme kopec. Okolo, myslím, že 30 psov máme, ktorí sú u nás dlhšie ako od roku 2022. Čiže 2 a viac rokov. A určite veľa rodín, ktoré by chceli aj pomôcť, alebo takto, ale bývajú napríklad na bytovke a podobne, kde moc asi takýchto psíkov veľkých nie je moc ľahké zobrať, a aj tých menších občas. Majú aj nejakú inú možnosť, ako len si ich zobrať k sebe, vám pomôcť? Je veľmi veľa možností, ako nám pomáhať. Bude tu možnosť tej adopcie, čo je samozrejme najlepšia možnosť pre všetkých zúčastnených. Potom je tam možnosť stať sa patronom niektorého psíka. Do tohto projektu máme zapojené psíky, ktoré sú u nás najdlhšie, sú to stálice. A vlastne patrón hradí kompletné náklady z daného psíka. Nemusí to byť celá čiastka, môžu byť na jedného psíka aj 10 patróni, ktorí vyskladajú vlastne náklady na jeho spokojný život. A to je od krmiva cez doplnky výživy, ktoré potrebuje, liečbu, rehabilitácie, voľný čas s ním strávený a všetky tieto veci by mal čo najviac kvázi normálny život, aby nežil v klopci zavretý a zabudnutý. Nie, že by sa to iným našim psíkom stávalo, ale proste tieto náklady je nejak potrebné pokryť. A
alebo potom môže byť našim dobrovoľníkom, môže chodiť venčiť, alebo pomáhať nám s hľadaním rodín, inzerciou, alebo sú ľudia, ktorí nám robia aukcie, sú šikovné baby, ktoré nám vyrábajú handmade výrobky a predávajú a z toho tam posielajú peniažky na starostlivosť zvieratka. Je množstvo možností, ako nám pomôcť a my sa ničomu nebránime. A ak by som si ja chcel napríklad nejakého psíka stať sa jeho patrónom, tak na akých sumách sa to napríklad pohybuje, alebo takže? Začína to od 10 eur a sú ľudia, ktorí pošlú tých 70, 80, 100 eur na psa každomesačne. Ideálne akože každomesačne radšej menšiu čiastku, na ktorú sa vieme spoľahnúť, ako proste to dať takto naraz a vo veľkom. A tie náklady na psa sú od nejakých 90 eur na mesiac pri zdravom malom psovi. A taká liana stojí 300 eur na mesiac. Ale to je čiastka, ktorá nás stojí u nás kvôli tomu, že bojujeme s jej stresom, s jej kopec ďalšími vecami, musí dostávať špeciálne doplnky na upokojenie, má väčšiu spotrebu žrádla, lebo sa je v strese a tak ďalej. Ale proste máme aj také nákladné psy. A teraz posledný mesiac chodí na terapie laserom, aby sme jej uľavili od bolesti chrbtice. Veľmi veľa psov, ktorí k nám prídu úplne vystrašení a bojácni a takýto, ale je to všetko o tom čase, ktorý im venujete. Pokiaľ fakt 90% psov, pokiaľ ste trpezliví, láskaví a inteligentne s ním narábate, tak je super. A napríklad Lia ťa vidí prvýkrát v živote a si jej najlepší kamarát. Je úplne úžasná. A pritom tento pes, keď k nám prišiel, pri každom dotyku zakúsoval ľudí. Lebo bola v bolestiach, bola v strese, bola úplne zosypaná zo života. A teraz je to gaučový povalač. Cvičiť si musíte každého psíka, lebo to, že pes počúva mňa, neznamená, že bude počúvať vás. Ale majú tie predispozície už veľmi rýchlo sa napojiť, veľmi rýchlo začať fungovať. A je veľmi veľa psov, ktorí sú úplne v pohode, ktorí nemajú fakt s ničím problém už, alebo aj prišli s tým, že nemali s ničím problém, takých je tiež pár, alebo šteniatka. Ale vždy ten človek musí rátať s tým, že tá výchova je potrebná ako pri každom inom normálnom psovi, nech je už odkiaľkoľvek. Tvoriť si vzťah, ten pes musí mať vo vás dôveru. A keď vám verí, tak on necháva všetku zodpovednosť na vás a je v pohode a nemá potrebu byť nejaký zlý. Máme aj iné zvieratka ako psíky, a keď psíkov je najviac, pretože najväčšia podpora ide práve pre nich a tým pádom sa vieme najviac postarať o nich. Ale máme aj koníky, poníky, kozičky, ovečky, mačky, veľa mašišiek. A buď tie zvieratá u nás žijú a plánuje sa, že u nás budú žiť celý svoj život. To sú napríklad kozičky a ovečky, pretože tam sme zistili, že tá adopcia im nerobí dobre, lebo oni vytvoria rodinu a akýkoľvek odchod z tejto rodiny je pre nich traumatizujúci. Tak proste sú to naši takí dobrovoľní brigádnici, ktorí kosia útulok. Alebo máme tie koníky a podniky, ktoré teoreticky sú na adopciu, ale tým, že nie sú jazditeľné alebo sú chronicky choré, tak o nich záujem nie je. Ale ako samozrejme je tam táto možnosť, a my budeme len radi, keď pôjdu domov. A mačičky sú takisto ako psíky vhodné na adopciu. Tie mačičky, ktoré nie sú kontaktné a je pre nich stresujúca nejaká zmena, tak ostávajú u nás na voľno v areáli, keďže areál je rozdelený na čas pre psy a čas voľnú a v tej voľnej časti sa oni vedia v pohode pohybovať. A to je vlastne viac zvieratiek asi nemáme. A tých zvieratiek je tak 150, takže ich je dosť. Máš tam nejaký problém s tým, že treba zohnať nejako peniaze teraz, lebo že vlastne ten útulok nie je úplne tvoj? A my sme prišli pred 5 rokmi tu na koniec sveta. A s tým, že tu v okolí je veľký problém s tým, že nie je tu kapacita na toľko zvierat, koľko na východnom Slovensku je túlavých a bezprizorných zvierat. S tým, že sme začínali v malom a nevedeli sme, ako to bude a či vôbec získame nejakú podporu ľudí. Podpora ľudí je, útulok dokážeme udržať pri živote a dokážeme zaobstarať tých 150 zvierat na to, aby kvalitne prežili a mali možnosť si nájsť domovy a dostali tu nádej na život. Ale nastala situácia, kedy ten pozemok, na ktorom sme, ktorý je obrovský, je to 7000 m2,
tak je majiteľ, dostal sa do situácie, kedy ho musí proste predať z finančných dôvodov a máme predkupné právo, ale tie peniaze proste musíme zohnať. A tým, že my síce máme dostatok podpory verejnosti na to, aby sme prežili, tak kvázi vieme prežiť, ale nemáme šancu už proste mať z toho, z čoho zvykneme bežne mať príjem, máme príjem len z darov, tak nemáme šancu vyzbierať tých 50 000 len tak. Takže vytvorili sme zvlášť účet, kde prebieha zbierka vyslovene len na pozemok, tie peniaze nebudú použité na nič iné. A dúfame, že do času, kedy nám dal majiteľ na to priestor, tak tie peniaze dokážeme vyzbierať, že dokážeme tento azot, ktorý sa vybudoval, udržať. Alebo ak by sme tie peniaze nevyzbierali, bohužiaľ pozemok budeme musieť uvoľniť a ostane len tá kapacita, ktorú mám u seba doma, čo je 20 psov. Čiže zo 150 by sme klesli na 20 zvierat. 130 psíkov by sa muselo prerozdeliť niekde. Mačky by museli proste odísť všetky. A hospodárske zvieratá, nejaká časť sa mi zmestí na pozemok, ale zase tiež to je obyčajný dom. A psíkov by mohlo ostať 20. Čo sa mi páčilo, bolo strašne pekné to, že vlastne keď som videl ten tvoj vzťah k tým psíkom, že to nie je úplne také, že idem do práce a teraz to tu odrobím a nechce sa mi a za chvíľu konečne končím. Ale je to skôr také, že máš vzťah k tým zvieratám a je to také pekné celkom, ako keby boli doma stále. No, my nejdeme, takže za chvíľu končím, ale už nevládzem, idem domov. Čiže kým človek vládze, tak tam je. Zase tej sily nemáme nekonečné množstvo, hej, tiež potrebujem občas spať a tak. A tiež keď na vás 7 hodín prší, tak už tu 8 hodín tam nevládzete byť. Čiže táto práca nie je taká, že 8 hodín denne. Niekedy to je 6, niekedy 12. A nie je to v podstate práca. Je to niečo, čo vy musíte brať ako, že to chcete robiť, lebo to chcete robiť. Lebo keby to človek robil pre peniaze, je to úplne zbytočné. Neviem, či si chlape, či dievča. Aj veľa takých vlčiakových tu je, čo pozerám. No ja byť právne. Najčastejšie plemeno na Slovensku asi. Takže ak by ste chceli pomôcť tomuto útulku a pomôcť tým zvieratkám a hlavne tej pani, lebo je toho fakt strašne veľa, môžete sa stať patrónom týchto zvieratiek, mesačne im poslať nejakú drobnú čiastku na nejaké granule alebo niečo podobné. Môžete si adoptovať nejakého toho psíka, alebo vlastne však všetko ste počuli v tom videu. Je to občianske združenie Na konci sveta, takže ďakujeme všetkým, ktorí nám pomôžu a pomôžu aj im.